Zdravíme všetky hamburgerové deti, sme tu znova v plnej zostave. Vidím, že ty sa znova nahodil. Ja som sa nahodil, ale nepripravil. Dnešnú tému úplne dal dokopy Robert, takže o čom sa budeme baviť? Budeme sa baviť o monopoloch a o tom, že či nám život robia horším alebo lepším a ako sa k tomu správa povedme nejak verejná správa, ale na druhej stranu aj ľudia, ktorí ovplyvňujú verejnú mienku ako novinári a podobne. Dobre, tak počkaj, ja sa zamyslím, ja si to celé premyslím. Ale nie, srandujem. Ja som sa trošku pripravil, najmä z toho pohľadu, že som si pozrel hlavne teda tie kritiky. Teraz tu bolo pár takých článkov, či na slovenských médiách, Facebook, Google, všetko toto majú pod kontrolou. Ale možno taký zaujímavejší mostík, ktorým to vieme premostiť, je, že Google v nedávej minulosti dostal 5 miliardovú pokutu, predtým skoro 3 miliardovú pokutu od Európskej komisie. A je to taký zaujímavý moment, keď sa zamyslíte, že vlastne asi tá najinovatívnejšia firma na svete a Európska únia je šľaha jednu pokutu za druhou, tak nejak mi to nejde dokopy. No a práve tá logika za tým je, že oni majú nejaké to dominantné postavenie a ho zneužívajú na úkor koho vlastne? No to je tá sranda, že Google a ďalšia firma, ktorá dostala pokutu, je napríklad Facebook, ktorá si už teraz odložila cash, nejaké 3 miliardy eur na to, aby mohla tú pokutu v budúcnosti zaplatiť, ak ju dostane, ak bude pravoplatná. A na úkor koho? To je výborná otázka, lebo práve tieto monopoly sú známe tým, že poskytujú svoje služby bezplatne, že jednoducho majú milióny až miliardy zákazníkov, ktorí sú spokojní s ich službami bezplatnými, ako napríklad neviem, Gmail, Google Mapy a množstvo ďalších iných služieb, vyhľadávanie, ktoré ľudia nemusia jednoducho platiť, rovnako to aj v prípade Facebooku. A zároveň poskytujú veľké benefity týmto ľuďom, teda tí ľudia sú akéby radi, že ich môžu využívať a takéto firmy dostávajú pokuty. Ale to nie vlastne len ľuďom, to sú aj riešenia pre firmy, nie? Napríklad Android, výrobcovia telefónov zadarmo si môžu. Hej, to je open source software, ktorý vlastne môžu ďalej ľudia robiť na stavby a používať vo svojich telefónoch. Čiže sme si neodpovedali na otázku, neviem, alebo je tam nejaké zdôvodnenie teda, že komu to má ubližovať? No samozrejme, akože to zdôvodnenie je asi také, že tá pozícia, ktorú dneska majú, je veľká. Alebo je dominantná, jednoducho majú veľkú časť trhu, s čím sa jednoducho nedá nesúhlasiť, lebo naozaj sú veľkí, majú veľké tržby a používajú ich veľa ľudí, aj konkurenti sú oveľa menší. Druhý argument, ktorý sa s týmto spája, sa nazýva sieťový efekt a ten v zásade hovorí o tom, že čím má tá platforma viacej ľudí u seba, tak tým rastie, ako keby priťahuje ďalších ľudí. A jednoducho, keby chcel niekto teraz založiť novú platformu, nový Facebook, dvojku, tak by ten prvý človek akože nemal tam žiadne benefity, lebo by tam neboli všetci tí ostatní ľudia. Ja tu hrám blbého, ale zase predsa len niečo o tom viem. Takže napríklad v prípade tej pokuty pre Google, to bolo zhruba o tom, že on poskytuje výrobcom telefónov Android, ale zároveň to podmieňuje tým, že v tom balíku musia tam dať aj ďalšie Google produkty. Google Mapy, Google Play Store a niečo ďalšie. A čo teda Európska komisia tvrdí, že tým znevýhodňujú ostatných konkurentov, nejaké konkurenčné mapy alebo konkurenčné obchody s aplikáciami, pretože ty si tam nemôžu dať ten svoj obchod, to bolo dokonca priamo v podmienkach na inštalovanie Androidu. A to je niečo, už v minulosti sme tu mali Microsoft, Windows, Internet Explorer, kde vlastne to isté sa riešilo. Čiže ten poškodený by mali byť akože asi hlavne tí konkurenti, ktorí vďaka tomu dominantnému postaveniu Googlu nemôžu tam tie svoje mapky pretlačiť na tie telefóny, pretože výrobcovia telefónu dajú prednosť Google mapám, pretože to majú aj s Androidom a jednoducho majú to v celom balíku. To balíkovanie tých produktov zároveň poskytuje výrobcom istý štandard kvality, ktorý ten Google iným spôsobom nevie zaručiť ako to, že tie jednotlivé produkty dá do balíka. A tým pádom tým dochádza k štandardizácii toho odvetvia, čo môže síce byť prekážka pre vstup iných hráčov, ale zároveň to celé odvetvie posúva dopredu. A tie brány nie sú totálne zavreté. Vždy niekto dostatočne inovatívny ich dokáže preraziť, ale jednoducho Google si týmto spôsobom zabezpečuje kvalitu svojho produktu. Máme k tomu inak preložený jeden článok na Ines.sk, tak dáme ho niekde do popisu. Ja by som sa možno na to pozrieť tak trošku akože zoširšia, že keď sa chceme baviť o týchto gigantoch, ktorí tu dneska sú a všetci ich vidia a všetci o nich píšu, tak mali by sme sa pozrieť na to, že
akí giganti existovali v minulosti a ako o nich písali. Lebo toto mi príde, že v zásade je akoby taká rovnaká pesnička, ktorá už obohratá, ktorú rozprávali v minulosti o IBM, taktiež písali o spoločnosti ako Microsoft. Mali sme tu veľké internetové spoločnosti na začiatku 90. rokov ako AOL, American Online. Yahoo. O ktorých sa už dneska akoby až tak moc nerozpráva. A tieto giganty, ktoré tu tiež mali všetko ovládať a mali to dominantné postavenie, sa nejak vyparili. A už nevznikajú články o tom, že oni stratili to postavenie a kde sú. Ale už sa bavíme práve stále o týchto nových gigantoch. Takže podľa mňa, ako keby takýto nejaký podobný osud veľkou pravdepodobnosťou čaká aj tých súčasných gigantov. A keď sa pozrieme aj napríklad na Facebook, tak tam také tie prvé trhliny už vidíme, že Facebooku klesajú mladí diváci, klesá im pozornosť, ľudí koľko trávia času vlastne na tejto platforme, tak tu všetky tieto ukazovatele klesajú. A zdá sa, že naozaj v budúcnosti môže prísť nejaká úplne iná platforma. Dneska sa objavili sociálne siete, ako sa to volá TikTok. Jednoducho ľudia posielajú pár sekundové videjka a nabrala za, neviem či rok fungovania, 1 miliardu používateľov. To je podľa mňa práve ten argument, na ktorý sa zabúda, že všetci pozerajú na to optikou, že dobre, je tu Facebook, ktorý nejak vyzerá, mám tam profilovú fotečku, wall, svoje fotky a tak ďalej. A že ten super bude proste len nejaký klon Facebooku. Samozrejme, klon Facebooku neprerazí. Kde len bude miesto modrej farby rúžová. Ale to, čo má šancu preraziť, je paradigmatický posun. Tak ako Facebook bol paradigmatický posun od MySpace, tak ten ďalší, ktorý ho nahradí o rok, o 5, o 10, pravdepodobne možno, tak zase bude vyzerať úplne inak. To nič nebude mať s Facebookom spoločné. A možno, že to nebude aj nejaká sociálna sieť. Dneska vidíme, že mladí ľudia trávia veľa času v hrách. Ako sa volá taká tá moderná hra teraz, taká stredačka, ktoré sme sa o nej bavili? Zabudli sme názov. Fortnite. Ale v tejto hre trávia mladí ľudia veľmi veľa času a vytvárajú sa tam také sociálne skupiny a úplne nahrádzajú pre nich sociálne siete. Že tam môže, tá budúca sociálna sieť bude nejaká takáto hra. No ale zase ja by som mohol dať protiargument, že sú tu konkurenčné sociálne siete. Napríklad veľa ľudí nemá Facebook, má iba Instagram. No ale kto vlastní Instagram? Toto je jedna z akvizícií, ktorá sa Facebooku a Zuckerbergovi naozaj podarila. Bol to super investícia, že toto kúpil. Keď to kupoval mimochodom, tak všetci sa na neho dívali ako na blázna, že toto asi nemôže vyjsť, že prečo platí takú vysokú cenu. Dneska vidíme, že to bol dobrý deal, ale to, čo nevidíme, sú množstva nákupov rôznych startupov, rôznych nových sociálnych sietí, ktoré vznikajú a ktoré sa nepodarili. Že jednoducho Mark zaplatil veľkú cenu, ale nakoniec z toho nič extra veľké nebolo. Takže áno, tieto veľké sociálne siete majú tú výhodu, že možno, že môžu kúpiť nejakých začínajúcich konkurentov, ale ani oni nedokážu odchytiť úplne všetkých. Hej. Dneska má Facebook množstvo súčasných konkurentov. Sme hovorili o tých počítačových hrách, ale je tu, ja neviem, Twitter, je tu LinkedIn, je tu Reddit a podobné spoločnosti, ktoré akéby konkurujú práve tomu Facebooku. Lebo o čo to vlastne ide? O čo je celá táto hra? Táto hra je o pozornosť ľudí. A na pozornosť polujú mnohé spoločnosti a nie sú to iba sociálne siete, ale sú to aj spomínané hry, alebo dneska sú tu streamovacie spoločnosti ako Netflix a podobne. Jednoducho, tá pozornosť ľudí je nejak omezená a my keď sa chceme pozerať na tú konkurenciu o ňu, tak sa nemôžeme pozerať vždy iba na takú jednu vybranú oblasť, že teraz aká je konkurencia medzi sociálnymi sieťami, aká je konkurencia v mikroblogoch, aká je konkurencia, neviem, v nejakých hrách a podobne, ale musíme sa pozerať na celý ten ekosystém. A potom je tu samozrejme ešte tá druhá stránka, že tieto sociálne siete bojujú o pozornosť ľudí. Ale potom oni zarábajú iba na tom, predávajú služby bezplatne, ale zarábajú na tom, že predávajú reklamu. A tam rovnako musia akoby konkurovať od tých ľudí, ktorí si u nich kupujú reklamu. A tam znova vstupuje do konkurencie aj neviem, ďalšie platformy ako Amazon, eBay a podobne, ktoré tiež akoby ponúkajú rôzne produkty podnikateľom, ktorí tam môžu dať svoj obchod a majú mať nejakú reklamu, alebo môžu ísť práve na tieto platformy. Teda tá konkurencia je úplne naprieč rôznymi odvetviami a nedá sa ľahko povedať, že tu má niekto monopol a tu je sám a on poskytuje tú službu a nejak ubližuje zákazníkom. No ale ja teda ešte stále budem tu hrať toho pesimistu. Podľa mňa je tu taká vetva argumentácie, ktorú používa napríklad aj náš kolega Richard. A to sú patenty a právo duševného vlastníctva. Že ono síce pri softveri tie patenty nie sú až také silné ako pri nejakých technologických riešeniach, ja neviem, napríklad v prípade automobilov alebo elektromobilov a podobne, ale napriek tomu teda existujú. Tieto spoločnosti sú častokrát schopné si vykopať také zákupy okolo seba práve tým, že nielen, že patentujú vlastné veci, ale napríklad aj skupujú patenty, respektíve od firiem, ktoré skupujú patenty, potom následne kúpia patenty
a jednoducho bránia vstupu ďalších hráčov. Ale to podľa mňa, to nevyplýva zo samotnej ekonomickej povahy týchto, týchto inštitúcií, ale vyplýva to z nastavenia práva duševného vlastníctva, ktoré... To je vlastne to, že ako keby každý podnikateľ, keď sa stane nejaký už veľký, tak má motiváciu vyhľadávať takéto cestičky, či už právne, alebo cez politiku sledovať politikov a získať od nich nejaké regulácie, ktoré im pomôžu sa udržať v tom biznise. A práve preto, ako keby sme mali hovoriť, že títo giganti mali v minulosti konkurenciu, budú mať konkurenciu, ale ak ich chceme regulovať, tak práve môžeme zabrániť tomu, aby ich v minulosti niekto porazil. Že vytvoria sa také regulácie, ktoré akoby zafixujú ten súčasný stav, povedia, že takto sa to má robiť, takto to robíme. A práve to, čo si ty rozpomínal, že príde nejaká paradigmatická zmena a práve jej môžu zabraniť. Hej, že, dnes napríklad sa rozprávame o sociálnych sieťach, ale veľký boj týchto technologických gigantov sa vedie o obývačky domácnosti. Hej, že o tom sa vlastne nerozpráva, že v Amerike veľmi rýchlo narastajú domácnosti, ktoré majú... také tie HomePod, rôzne zariadenia a umelú inteligenciu, ktoré, Alexa, hej, ktoré majú riadiť ako keby Siri, ich vlastne domácnosť. A v tomto je teraz veľký boj medzi Googlom, medzi Amazonom, medzi Appleom, dokonca aj Facebook má nejaké svoje vlastné zariadenie. Teda tá konkurencia sa znova keby posúva trošku inde a tam teraz je ten hlavný boj. A toto keď začneme nejakým spôsobom regulovať, že ako má vyzerať tá firma, čo má robiť, čo je zakázané, čo je povolené, tak ktoré toto môže ako keby obmedziť. Posledná taká vetva, teda neviem, či posledná, ale ďalšia vetva argumentácie je vlastníctvo alebo schopnosť týchto firiem agregovať obrovské množstvo osobných dát, firemných dát, ale hlavne teda tých osobných dát. V podstate vedia povedať o väčšine jednotlivcov, čo kupujú, kde bývajú, kde chodia cez deň, s kým sa rozprávajú, s kým sa nerozprávajú, aké sú ich zvyklosti v rôznych oblastiach každodenného života. A veľa ľudí vidí toto ako problém. Nie. A to je to samé, že tí ľudia to vidia ako problém, až keď sa začne takto nejak o tom rozprávať, alebo začne sa to riešiť v médiách. Ale v momente, keď tie služby využívajú bezplatne, tak im to ako taký problém nepripadá. Teda inými slovami, radi o tom rozprávajú, ale keď príde na krajanie chleba, tak si tú službu začnú využívať aj napriek tomu, že vedia o tom, že využíva všetky tieto ich dáta, alebo zbiera tieto všetky dáta. Existuje taká nová štúdia, ktorú urobil ekonom a on sa snažil pozrieť na to, že dal akoby ľuďom na výber. Dali na výber, že môžu začať akoby využívať služby, ktoré sú spoplatnené a tie firmy nevyužívajú alebo nezbierajú oni všetky tieto dáta a budú mať k dispozícii služby napríklad Google. A ukázalo sa, že ľudia, nejakých 86% ľudí, neboli ochotní vôbec za túto službu akoby platiť. Teda inými slovami, oni radšej využívajú Google, aj keď o nich zbiera data, ale je to bezplatne. Iba nejaké 14% ľudí boli ochotní niečo zaplatiť, boli to nejaké proste, neviem, 16 centov denne, za to, že by mali k dispozícii takú kvalitnú službu ako Google, nezbierali by o nich data, ale museli by za ňu platiť. Teda inými slovami, že ľudia, keď majú demonstrovať preferenciu, tak naozaj radšej preferujú služby, ktoré sú bezplatné a netrapí ich tak, že musia nejaké data o sebe niekomu prezradiť, ale záleží na to, že vlastne nemusia za nič platiť. No, v podstate by sa to dalo úplne jednoducho spraviť, že každý si vie kúpiť VPN-ko za sumu 10-20 eur ročne, ktorou dokážu pomerne významne posunúť svoje súkromie na internete. Samozrejme, nie je to dokonalé, ale z takého bežného použitia áno. Ale nemusia ani VPN-ko, môže akože Google má množstvo konkurentov, samozrejme, že sa to volá DuckDuck, no, vyhľadávač, ktorý jednoducho nezbiera uvažené data, nejakým spôsobom funguje, možno, že trošku horšie ako Google, a ľudia k nemu neprechádzajú. No ale tak to sa bavíme o takých tých misesovských vyjavených preferenciách. Hej. Ale nie je to aj o tom, že ľudia buď teda nevedia, alebo nevedia tomu priradiť správnu hodnotu. To je super argument, lebo tá štúdia robila aj prieskum medzi tými ľuďmi, aké majú vedomosti o tom, že či tie spoločnosti ako Google o nich zbierajú data, a či vedia, ako tie data používajú a že sú ďalej používané vlastne nejakú cielenú reklamu. A robili prieskum medzi tými ľuďmi a naozaj, keby teraz nehovorím, že každý človek, alebo na každého človeka to platí, ale tí ľudia, ktorí Google využívali, tak okolo 80% z nich vedelo, že ten Google o nich zbiera data, vedeli, že tie data zbiera na komerčné účely, že jednoducho budú použité nejaká reklama, ktorá sa im objaví. Teda neplatí to, že ľudia o tom jednoducho nevedia. Oni o tom vedia. Ja by som to možno povedal tak, že áno, je to problém, ale na tento problém existujú na trhu riešenia. Či už je toto spomínané VPN-ko,
rôzne klony Google alebo rôzne e-mailové služby, ktoré jednoducho sú postavené na privátnosti. Sú užívateľsky veľmi jednoduché, akože dnes nainštalovať si VPN-ko je to isté ako nainštalovať si Skype, ešte jednoduchšie, to sú 3 stlačenia tlačítka. Čiže na trhu existujú riešenia, ale sú dopytované len veľmi úzkou skupinou ľudí, ktorí skutočne dávajú vysokú cenovku na to svoje súkromie. A ostatní jednoducho nechcú. No podľa mňa, hej, to je tá pointa, že ľudia jednoducho nemajú záujem o to súkromie, keď by malo prísť na to lámanie chleba. Že keď sa o tom rozpráva, tak každý raz povie, že áno, za inak nezmenených okolností by som chcel mať väčšie súkromie, ale nevedia, že to by vlastne znamenalo, že za tie služby no museli by platiť. Teraz je vlastne otázka, že či má byť nejakým spôsobom to súkromie vynucované, či je to nejaký verejný statok, alebo jednoducho, ak ľudia nemajú záujem ani dať 15 eur za to, aby si to súkromie zvýšili, tak jednoducho by sa to robiť? To, že možno, že otázka na divákov, že možno napísať, že ako si oni vážia súkromie a čo by oni preferovali. Alebo napíšte, koľký z vás máte VPN-ko a keď ho máte, alebo keď ho nemáte, tak prečo ho nemáte? Ja by som možno, že by tak, ešte tak zhrnul, že my tu teraz nehovoríme, že tieto všetky technologické giganty sú nejaké dokonalé a chcú nám dobro a že sú tam ľudia anieli. Ale skôr ide o to, že vydávame okolo seba aj ten článok, ktorý si spomínal na aktualitách, že ľudia keby až moc ich demonizujú a neuvedomujú si, čo všetko nám tieto spoločnosti dávajú vlastne zadarmo, aké veľké inovácie prinášajú, že Google to není iba to vyhľadanie Google, ale on má množstvo ďalších projektov, kde sa snaží vyvíjať rôzne nové veci, nejaké autá bez vodičov, samoriadiace a podobné veci. Že jednoducho, keby sme sa opýtali a keby sme povedali v 89. nejakému človekovi, že tak to bude vyzerať budúcnosť, že budeme tu mať spoločnosti, ktoré toto všetko dávajú zadarmo, je tu takáto zábava zadarmo, je tu takéto vyhľadávanie, takéto vedomosti môže človek získať, tak by bol úplne prekvapený, ale nebol by prekvapený z toho, že aké to je smutné, ale aké to je dokonalé. Tak len sa zamyslite, ja neviem, dnešný deň, koľkokrát ste použili Google, Gmail, Google Documents, Facebook a teraz si predstavte, že za každé použitie by ste platili pár centov alebo euro, že akú pomerne zásadnú monetárnu hodnotu to môže mať. Ale zase nechcem to končiť nejakými oslavami Google alebo Facebooku, ale takýto zanietený boj proti ním a za súkromie, za každú cenu má zase negatívne externality. Typický príklad GDPR. Takže fajn, niečo sme získali, ale zároveň nás to strašne veľa stojí v našom každodennom živote alebo minimálne vás, ktorí nejakým spôsobom s tými dátami pracujete. Čiže tie politiky na riešenie týchto problémov, za ktoré ľudia nechcú dať ani 15 eur ročne, aby si ich vyriešili komerčnou cestou, majú častokrát mnohonásobne vyššie náklady na celú spoločnosť. Ja už len vezmem ten najtypickejší príklad, to neuveriteľné otravné okienko cookies, ktoré vám vyskočí cez pol telefóna na každej druhej stránke, nikto nevie, čo je cookies, všetci len rýchlo mačkajú, aby to zmizlo, vôbec nezamietať, čo je tam napísané. Každý by si to vedel vypnúť, keby ho to zaujímalo. A už existujú také prvé ukážky, že práve tento GDPR, tieto regulácie vyhovujú tým veľkým, lebo oni sa vedia s tým vysporiadať, oni majú na to ľudí, manažment, technológiu. To je ďalšia vec, že práve týmito náročnými, extrémne administratívnymi, byrokratickými reguláciami sa zabíjajú práve tie malé inovatívne riešenia, ktoré tu niekde začínajú vyrastať zo zeme, pretože Google, Facebook, Microsoft vždy budú vedieť najať 50 právnikov a 500 programátorov a cez noc prerobiť svoje systémy tak, aby vyhovovali pomaly každej regulácii, kdežto vy, keď máte garážovicu, tak je to pre vás problém. Nie, práve pre tie startupy, ktoré by mohli ohroziť v budúcnosti tieto veľké giganty. Tak to je asi všetko. Super, napíšte, čo si myslíte, čo si nemyslíte. Tešíme sa opäť o týždeň. Samozrejme, subscribeujte, šerujte, lajkujte. Jasné, majte sa.